Čus ľudia, tu je Alina Kupeť a dnes pracujem aj karte znova a toto a nič viac vám k tomu nepoviem. Pretože hráme na našom serveri, je to super hero. A Krtek niekoho zabil, Krtek zabil. Ale to ešte napíše BH Blabe. To je fajnovo. Najlepšie. Ty vole. Ne. Potom je tu s nami aj pár nových členov. Takých neslušných. Nezdelaných. Takých. Aké máš ty teda klasy všetky? Ale viem, že tam mám. Ty píše dole. Možno si všetky pamätám. Wolverina. Ty píše dole. Kde je dole? Tam ako máš ekku, toko ti chyba, tam máš klasy. Nemám. Ale viem, že mám Wolverina, Supermana, potom mám... Ale nemám Wolverina. Čo? Čo tam mám ešte, ty brďo? Drákul. Na Amerika, takže? Kapitána, Kapitán Amerika. A ešte jedno by som musel mať, ale neviem koho. Aha, toho. Jak sa to má? Čo má, čo najmusíš prebiť, nekončne nabil. On má speedhack. Ten Kubi, alebo toto. Nie, on lagoval. Abo ja lagoval. Kde je MC? MC zmizol. To dobre. Granát. A kde to včerajšie videjko dáva na YouTube? Jopo. Jo, až tak zvládne, že to netrafí. Veď už si nemenia skiny, tak už to môžeš dávať. No... Veď čo to tak takhle, ako ja som ju zabudol. Ja som ju zabudol, čo tam neprebíjaš. To možno ju nebudú nabúť. Punisher, jo, pak Punisher máš to tiež. No to mám to tiež. Ty si vlastne teďka level, že? Jo, kikedu, áno, dobre. Nechápem, prečo to MC. Jo, super, tak som dostal ban na našom oficiálnom serveri. Jo, ja tež. Za nič. Takže, týmto sa chcel rozlúčiť so všetkými divákmi. A pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, pokiaľ sa nepáčilo, dajte dislike. A ak máte dostatok síly na to, aby ste zmačkli odber, tak to urobte. Potešite tým mňa, potešite tým aj seba, lebo budete mať dobrý pocit pri srdci, že ste spravili dobrú vec. A to je kravina, ale to je jedno. Takže, čus.